Ahojte, ja som autorka Petra a učím praktickú angličtinu, takú, ktorú využiješ či v zahraničí alebo v práci. Vďaka tomu som pomohla aj vyše 200 študentom zbaviť sa strachu z rozprávania. Nezabudni si stiahnuť aj môj e-book Strach z rozprávania, nájdeš link v popise. Je to zdarma e-book s tipmi na to, ako sa môžeš zbaviť strachu z rozprávania, keďže to je jeden z najčastejších problémov, ktorý riešim s mojimi študentami. Dnes si dáme tému s názvom Small Talk bez trapasu. Prejdeme si frázy, ktoré môžeš použiť na rozbehnutie konverzácie, keď chceš niekoho osloviť, keď chceš začať nejaký small talk, krátku konverzáciu. A toto sú také zaručené vety, ktoré buď môžeš ty použiť, alebo ktoré môžeš často aj ty počuť. Nezabudni video do konca, lebo ti dám potom taký malý testík, malý kvízik, kde ti poviem frázu po slovensky, dám ti 5 sekúnd času na premyslenie a ty si to povieš nahlas. Tak, poďme na to. Ako prvá, veľmi často používam, to môžeš často počuť. Hey, how it's going? Hey, how it's going? Teraz znamená, ako sa darí, ako to ide, ako sa máš. How's your day been so far? Aký máš zatiaľ deň? Či je to taká univerzálna fráza, fungujúca takmer všade. Často môžeš počuť aj What have you been up to? Čo máš nové posledné dni, alebo čo si robila za poslednú dobu? Takisto v zmysle aj ako sa máš sa používa Have you been? Have you been, čiže skrátená forma od have you been, ale často to oni skracujú v angličtine, takže bude to have you been, have you been. Keď sa ocitneme na nejakom mieste alebo nejakej danej situácii, kde sme napríklad poznali niekoho alebo je na nejaká party, tak môžeme začať How do you know Peter? How do you know Peter? Napríklad Peter je teda ten hostiteľ a chceme sa spoznať s ostatnými ľuďmi, ktorí tam sú, tak toto je veľmi taká používaná fráza How do you know Peter? Odkiaľ poznáš Petra alebo hociakú inú osobu? Takisto vzťahujúce sa na nejaké miesto, nejakú situáciu Have you been here before? Have you been here before? Už si to bola predtým niekedy? Have you been here before? What do you think of this place? What do you think of this event? Čo si myslíš o tomto mieste alebo čo si myslíš o tejto udalosti a tiež sa to môže byť buď nejaká konferencia alebo skôr nejaká taká udalosť, party alebo nejaká galéria, nejaké nové miesto, ktoré navštívite a zaujímate sa o to, že čo si ten druhý o tom myslí. Is it always this busy here? Is it always this busy here? Je tu vždy tak plno, býva tu vždy tak plno, keď je nejaké preplnené miesto a trošku nás to prekvapí, tak to môžeme použiť. Is it always this busy here? Čo sa týka práce a záujmov, tak môžeme sa opýtať niekoho, že čo robí a nechceme to nejako násilne tlačiť, tak môže byť povedané What do you do if you don't mind me asking? What do you do if you don't mind me asking? Čo robíš, ak ti nevadí, že sa ťa opýtam, taký doslovný preklad, alebo čo robíš, ak sa môžem opýtať? What do you do if you don't mind me asking? Keď sa chceme zaujímať o to ďalej, tak môžeme sa ďalej pýtať How did you get into that? How did you get into that? Ako si sa k tomu dostala? Ako si sa k tomu dostal? How did you get into that? Do you enjoy it? Do you enjoy it? Baví ťa to? Máš rád tú prácu? To môže byť potom, že keď sa neskôr tak rozvinie tá konverzácia, tak už závisí potom od tej danej osoby, že či vyzeráš, že sa chce baviť o tej práci alebo nie, ale tak môžeme sa opýtať. Čo sa týka víkendu, voľného času, môžeme napríklad použiť otázku Anything fun planned for the weekend? Anything fun planned for the weekend? Niečo fajn máš na víkend, alebo máš niečo zaujímavé, zábavné naplánované na tento víkend? Anything fun planned for the weekend? Často sa v konverzáciách dostaneme aj k tomu, kto čo pozerá, či videl nejaký dobrý seriál, alebo čítal nejakú dobrú knihu, tak na tie seriály, na tie filmy sa môžeme opýtať Have you watched anything good recently? Have you watched anything good recently? Videla si niečo zaujímavé, niečo dobré v poslednej dobe? Taká klasika small talku je aj počasie, tak keď sa chcete pustiť do tohto, tak môžete použiť tieto vety. Crazy weather today, huh? Crazy weather today, huh?
Dneska je šialené počasie, alebo dnes je to počasie, čo? Crazy weather today, huh? Keď sme na nejakom novom mieste, v nejakej novej krajine a zdá sa nám, že nejako príliš zima, príliš teplo a nás zase tak trošku prekvapí, tak môžeme sa vedieť, is it always this cold here? Is it always this cold here? Alebo is it always this hot here? Is it always this hot here? Je to vždy tak teplo, alebo je to vždy tak zima? Alebo aspoň, že neprší. At least it's not raining. At least it's not raining. Aspoň, že neprší. At least it's not raining. Perfect weather for a day like this. Perfektné počasie na takýto deň, keď ide niekam na pikník, alebo na prechádzku, alebo behať tak po meste. Tak, tiež výborná fráza. Perfect weather for a day like this. Tak a poďme teda si natrénovať tieto frázy. Poviem frázu po slovensky, dám vám trošku času. Povedzte si to pre seba ideálne nahlas, ak máte na to priestor. A natrénujeme si, čo sme sa dnes naučili. Takže prvá bude. Čo máš nové? What have you been up to? What have you been up to? Keď poznáš Petra? How do you know Peter? How do you know Peter? Bola si tu už predtým niekedy? Have you been here before? Have you been here before? Aký máš zatiaľ deň? How's your day been so far? How's your day been so far? Je tu vždy tak plno. Is it always this busy here? Is it always this busy here? Ako si sa k tomu dostala? How did you get into that? How did you get into that? Dnes je ale bláznivé počasie. Crazy weather today, huh? Crazy weather today, huh? Tak toto boli frázy na small talk, ktoré použiješ tak, aby si sa mohla s niekým nadviazať konverzáciu. Nezabudni si stiahnuť e-book Ako sa zbaviť strachu z rozprávania. Na budúce si dáme pokračovanie tejto témy, tak sa na vás teším o týždeň.